Emil, v čom vidíš hodnotu nášho manželstva? Mne sa na našom manželstve veľmi páči to, že sa vzájomne doplňame, že všetko, čo robíme, že vnímam tak, že sám by som to nedokázal a s tebou to dokážem a napríklad aj keď píšeme tie články, tak viem, že ja by som to nebol schopný sám, ale spolu je presne to, čo potrebujeme, že to, čo ja nemám, máš ty a spolu to dáva nejaký výsledok. A to je len ako taký príklad, ale v živote je takých príkladov viac v našom živote. Mne sa na našom manželstve najviac páči asi to, že Boh mi dal človeka, ktorému môžem absolútne dôverovať. Že nám daroval úžasné deti a tiež, že Emil ma naučil podeliť sa s tým, čo máme.